Čo hovoríš na štrajk zdravotných sestier? To čo na učiteľov. To isté. Tiež si myslíš, že nemajú žiadnu zodpovednosť? Zodpovednosť majú, ale... Neviem. Neviem, no. Myslíš si, že tým niečo dosiahnu? Už to skúšali veľa, krát nedosiahli veľa, tak neviem. Na štrajk zdravotných sestier čo hovoríte? No to je vydieranie jednoducho. To je vydieranie, to je pár sestier. Celý národ ktoré... naštrajkovať. Lebo hovorím, to by každý mohol sa... Zoberme si dôchodcov. Tým pridali tam euro 80 k dôchodku a... Tam, a musia žiť bez štrajku, a keby teraz všetci išli štrajkovať, aj dôchodcovia chceme viac, robotníci chceme viac, ja neviem, tak čo by tu bolo. Myslíte si, že teda ani tým nič nedosiahnu? Však už dosiahli nejakú dohodu, ako viem, neviem akú, síce som to až tak nesledoval teraz, ale voľa čo dosiahli už. Však keď som zachytil včera, že sa vrátili akože naspäť na svoje miesta, tak... Tak asi dosiahli niečo. No. To bude dlhodobé. No to je ťažko povedať. Ale aj hovorím, ako, že každý by mohol štrajkovať, lebo každý má tých peňazí málo. Takže... A čo hovoríte na štrajk zdravotných sestier? No tam to asi vedie niekto druhý, tie zdravotné sestry. Tam sú nejaké odbory, ktoré to asi manipulujú a zdravotné sestry sa pridali k ním a... Asi chcú doceliť svoje, no ale asi tí zdravotní sestry sa vrátia spátky a budú pracovať a pracovať doteraz. No. Si myslím ja osobne, lebo tam niekto to vedie iný. Niekto to vedie, akože ich sa manipuluje, asi tam už bude asi už idú tie voľby, sami vidí. No. Mm-hmm. Nie, čo tam bude asi v tom. No. Mm-hmm. Sestričky akurát majú toho strašne veľa, lebo keď musia sa starať o tých pacientov, hej, a s prepáčením pustia pod seba, tak to majú dosť toho. A keby sme to my mali ako robiť, my muži, tak málo ktorí by toľko vydržali, čo vydržia tie ženy, sestričky. Tak to schvaľujem, to schvaľujem. Ale ináč. A myslíte si, že aj niečo dosiahnu? Dosiahnu. Keď budú bojovať, tak dosiahnu. Len treba bojovať. Lebo sa hovorí, keď plávaš, tak musíš plávať. Keď neplávaš, tak sa utopíš. To pláva, ten pláva. A čo hovoríte na štrajk zdravotných sestier? No, to je tiež to isté ako učiteľ. Myslím si, že tiež nedosiahnu nič. A čo sa týka, však už dali viacerým výpovede, tak si myslím, že neviem, nič nedosiahnu. Myslíte si, že je to opodstatnené? No tak asi majú malé platy. Asi majú na to dôvod. No, prečo štrajkujú. Áno. Čiže podľa vás by si zaslúžili viac za tú zodpovednosť, ktorú majú? No tak zaslúžili by si viac určite, nuž ale tak sme v Slovenskej republike, takže neviem. To je také diskutabilné. Na zdravotné sestry tie podporujem v plnom rozsahu. A mali by ešte prísnejšie ísť na to, pretože si to zaslúžia. Oni majú veľkú starostlivosť, veľkú robotu v noci, ťažké prípady a podobne, mali by byť lepšie ocenené. A toto, čo im robí momentálne náš vodca, ako ho mám inakšie nazvať, neviem, ale prvo sa prieči, neexistuje, nedá sa a nemajú toto hento právo, alebo nie že právo, ale že čo sú a že toľko sa im zvýšilo, toľko takto. To sú všetko len blúdy, to sú hlúposti. A teraz, keď už troška spravili nejakú tú, ako sa to povie, teraz tá písomná tá... Dohodu? Taká dohoda, ale to je niečo iné. Také ako prímerie, alebo niečo také, no. Ale to prímerie bolo aj v iných štátoch a rôznych udalostiach, či sa bude jednať o Ukrajinu a podobne. Ale bolo vždy porušené. Buď z jednej, alebo z druhej strany.
A on čaká teraz len čisto na výsledky, ako dopadnú voľby a potom sa z toho vyzuje a povie, ja som tu nie, ako jej predpoklad, že nebude. Alebo keď bude aj ešte možná, možná, že vo vláde. Možno, že bude, ale... Čiže myslíte si, že keď aj sú nejaké sľuby, je to len tým, že sa blížia voľby, hej? Áno, presne. Nič inšie. A to, čo sa priečia a podobne, ako aj včera večer, keď som sa díval tam na tie obvinenia na Matoviča, no, viete, niekto čumí niekoľko mesiacov, roky, ticho, a napokon vyštartuje niekoľko, pár týždňov do volieb a vyštartuje s takouto nehoráznou vecou. Veď mal zaujať stanovisko už dávno, ak má, ak teda počítal, že je práve a že Matovič ho ako devastuje s jeho výrokami a podobne. No ale to sú všetko len prašky. Prašky. Čiže úplne sa stotožňujete s tým štrajkom zdravotných sestier, že mali by ísť do toho, áno, ako tvrdo? Učiteľia, ja tých beriem tak, ako som povedal, skoro no comment, pretože prázdniny vianočné, veľkonočné a ja neviem, aké chrípkové a to na zdravotné sestričo. A čo hovoríte na štrajk zdravotných sestier? No, vidíte, aj to sa týka aj mojej dcere, tá tiež omre. Nadáva, že majú malé platy. No, tak už. Takže zaslúžili by si podľa vás viac? No, určite, určite. Koľké roky tam robia také platy, to je o ničom. Všetko uteká do zahraničia. No.